Zdravím vás. Dneska by sme si ukázali, ako si pomôcť, keď máte zatúpené reťaze z motorovej pily. Ja mám nejaké pily Tuna. No a ukážeme si, ako si nabrúsiť v podstate reťaze na elektrickej brúske. Ešte predtým si môžeme pozrieť, aké hračky tu mám ja. Takže tu máme MS 500i so 72 lištov, ktorú používame v podstate už na tie väčšie stromy a často ju používame na dorezanie pňa pred frezovaním, preto som aj volil takúto dlhú 72 lištu. Teraz v podstate nedávno som menil na Echu, tejto najľahšej jednoručke v podstate na svete s takýmto výkonom, tak som tu dával novú 25 lištu do Regonu aj s novou reťazou. Tu na potom vzadu máme staršiu jednoručku štýl MS 193T a tu na ešte mám, som kupoval nedávno, tu na máme baterkovú štýlku a to je MS 220 TC. Budem ju musieť najbližšie vyčistiť, lebo som s ňou rezal nejaké látky. No a nehal som mu v podstate tak, bo už nebol čas. Takže na tieto pilky si dneska pokúsime, na tieto menšie sa pokúsime dneska nabrúsiť reťaze. No a tu na to dnes bude prebiehať to naše brúsenie, takže tu na už máme pripevnenú do stolu takúto šikovnú brúsku elektrickú. Tu na máme nachystané reťaze na brúsenie. Tu na som už nejaké dobrúsil, takže môžeme sa na to pustiť. No a tu na už môžeme prejsť k samotnej brúske. Takže brúska je značky Einhell, označenie GC CS85. No a v podstate je to brúska, ktorá sa cenovkou pohybuje niekde okolo 30-40 eur. Samozrejme je to určite vyrobené v Číne, ale ja si myslím, že za tie peniaze, za ktoré teda sa tá brúska predáva, tak sa oplatí, pretože tu akurát som v podstate dobrúsil túto reťaz a môžete sa teda pozrieť, skúsim vám priblížiť, ako krásne dokáže tie zuby nabrúsiť, v podstate úplne jednoducho. Takže za mňa, za tých 30 eur určite veľmi dobrá investícia, aj samozrejme pre nejakých hobby majstrov, ktorí teda si doma chcú nabrúsiť reťaze na motorovú pilu. No a v podstate môžeme sa teda pozrieť na samotnú brúsku, takže vyzerá nejako takto. Tu na z tej vrchnej strany máme tlačítko vypnutia a zapnutia. Tu na potom sa nám nastavuje doraz, ako hlboko v podstate, si to dám, aby sme to videli. Sekundičku. Takže tu sa nám nastavuje doraz, ako hlboko tá brúska ide. To sa nastavuje týmto kolečkom. Tu na teda touto páčkou sa reťaz zastavuje. Tu na v podstate si ju takto krásne zacvakneme. No a týmto v podstate sa celá táto časť posúva dopredu a dozadu podľa toho, koľko potrebujete si nastaviť. V podstate bežne tie štýlácké reťaze sa brúsia na nejakých 30 stupňov, takže nastavíme si najskôr uhol 30 stupňov. To máme tu na, zo spodu potom máme
kolečko, ktorým si utiahneme. Ešte predtým samozrejme brúsku si treba prikotviť na nejaký stôl, aby nám dobre držala. No a keď máme nastavený 30 stupňový uhol, na ktorom teda brúsime väčšinu týchto bežných reťazí, samozrejme to, aký uhol máte nastaviť, si môžete nájsť na stránke výrobcu reťazí, alebo niekedy je to aj na tej krabičke písané, že akú zrovna tá vaša reťaz má, aký má uhol, ale väčšinou hovorím, je to okolo tých 30-35 stupňov. No, tu si môžete teda všimnúť, týmto sa tá reťaz zastavuje, hej. Teraz si ju odbrzdím. Takže takto si to nahodíme. Teraz keď dám brúsku v podstate dole, dúfam, že mi to zaostrí, tak si môžete pozrieť, teraz by mi to v podstate nebrúsilo nič, lebo ju mám ešte ďaleko, takže musím si ju dať trošku bližšie. Takže toto si povolím a posuniem si ju trošinku bližšie. No už, ale ešte o niečo. Ja som zrovna teraz túto reťaz v podstate dobrúsil, takže ešte raz si to povolím. Môžeme to dať ešte o niečo dopredu. A toto už by v podstate zase bolo moc. Musí vám ten kotúčik tú reťaz len tak z ľahučka lízať. Samozrejme záleží aj na tom, ako moc máte ju zničenú. Keď tým zarežete s tou reťazou, že na to nedávate pozor niekde do kameňov, do železa, tak tí zuby bývajú fakt, že dosť vyštrbené, tak samozrejme vtedy musíte z tej reťaze zobrať viac. Môžeme si tu teraz len tak pre skúšku nahodiť ďalšiu reťaz, ktorú sa aktuálne chystám brúsiť, aby ste aj mali možnosť vidieť teda to samotné brúsenie. Takže nahodíme tu napríklad aj túto. No a ja si hodím asi mobil do statívu, aby som to pekne robil dvoma rukami, takže sekundičku. Reťazku máme nahodenú. Ja si vždy označím prvý zub, aby som vedel teda, odkiaľ som začal. No a skúsime si teraz len tak námatkovo priložiť. Ešte trošku mu môžeme pridať. Skúsime takto, či to nebude moc. No, myslím si, že toto môže byť. Tak z ľahučka ho treba lízať. Takže zatiahneme si reťazku. A to už bude asi aj moc. Skúsime ešte trošku linku menej, trošku ubrať. Asi tak. No a ideme na to. Zapneme si brúsku. A brúsime. V podstate, keď brúsite, tak treba brúsiť pomalšie a nedržať to tam nejako moc dlho, aby ste ten zub v podstate nespálili. Poznáte to tak, že keby túto brúsku pridĺžim fakt, že tak dlhšie, tak ten zub začne tak černať alebo modrať a v podstate vtedy už je to zle. Takže z ľahúčka, pomalinky, takto to úplne bohato stačí. Takto krásne si nabrúsime všetky tie zuby a potom si uhol prestavíme na druhú stranu.
Tu už napríklad vidíte, už mi začal trošilinku meniť farbu, takže už to tam bolo troška dlhšie, treba to len ozaj zľahka. Tak. Môžete kľudne aj takto viackrát, len aby ste proste tam tú brúsku nedlžali pridlho, aby ten zub nezačal meniť farbu, lebo už ho potom moc žhavíte. No a už sa blížime k poslednému, toto respektíve už aj bude posledný. Takže teraz si povolíme a ideme robiť druhú stranu. Znova si nastavíme 30 stupňov a začíname. Môžeme si teda ešte predtým brúsku vypnúť a skontrolovať, či aj na tejto strane nám to bude približne sedieť, aby sme nebrali zo zubu moc materiálu. Ja by som zrejme trošilinku dal späť. Tu už je asi moc, takže dáme ešte trošičku dopredu. No, môžeme si to vyskúšať. Keď sa do toho dostanete, tak to ide celku rýchlo a za chvíľku v podstate si tu reťaz takto krásne nabrúsite. Takže takto krásne tie zubky brúsime. Potom keď celú tú reťaz dobrúsim, tak si môžeme ešte ukázať. Skúsim vám to dať ešte takto z tejto strany, aby ste to dobre videli. No a toto už je v podstate posledný zub. Už som sa zase priblížil k tomu prvému. Mám to tu pekne. Mám to tu pekne označené. Takže môžeme si brúsku vypať. Ešte čo mi napríklad pri tejto brúske chýba je to, že tu mohlo byť nejaké svetielko. Ja som si tu dal takúto stolovú lampu, pretože bez toho svetielka sa vám to robí zle. Takže tu si teraz môžete pozrieť, ako pekne máme tie zuby nabrúsené. Pekne to bere. Takže tá kamera mi ako si štrajkuje, chcel by som vám to troška aj priblížiť, ako sme tie zuby vlastne nabrúsili.
nabrúsime takto. No, teraz sa to preplo do lepšej. Takže takto máme celú reťazku pekne nabrúsenú. No ale bohužiaľ teda táto brúska nám nedokáže nabrúsiť tie ďalšie zuby, ktoré treba sem tam brúsiť, a to sú zuby obmedzovacie, respektíve volajú sa aj vyhadzovacie, a to sú tieto zúbky, ktoré sú pred tými reznými. Takže tie už si budeme musieť nabrúsiť ručne a môžeme sa za chvíľku teda pozrieť na to, ako si ich nabrúsime. Priatelia, môžeme sa teraz pozrieť na brúsenie obmedzovacích alebo vyhadzovacích zubov. Vyhadzováky sú to tieto zúbky. No a tie v podstate majú takú funkciu, aby sa tá pila nezakusovala moc hlboko, ale len tak v podstate ako má. No a ja na ich v podstate brúsenie používam, respektíve na zistenie toho, či ich treba brúsiť, používam takúto mierku od Štýlu. Dá sa to kúpiť v podstate celá takáto sada s pilníkom plochým, ten je na vyhadzováky. Potom v podstate je tu klasický takýto pilníček, môžeme si ukázať na brúsenie rezných zubov. V podstate, hej. No a teda táto mierka sa dá použiť na to, aby sme zistili, že či tie obmedzováky alebo vyhadzováky treba brúsiť. Takže takýmto štýlom si ju položíme na tie zuby. No a pokiaľ nám tu na ten vyhadzovací zub troška pretrčá, tak samozrejme je ho potrebné prebrúsiť v podstate tak, aby nič tu nepretrčalo. Takže tieto vyhadzovaky môžeme pobrúsiť. Budem každý jeden vyhadzovák brúsiť zhruba 2-krát. Ja väčšinou to brúsim, takže buď ich brúsim 2 alebo 3-krát každý jeden ten vyhadzovák. Takže teraz, keďže ešte nejako až tak moc to nepretrča, tak bude stačiť, myslím si, 2-krát. Môžeme sa pozrieť ešte na ďalší ten vyhadzovák. Takto si to posunieme. Takže vidíte, trošilinku vyčnievajú. No a brúsi sa to v podstate takým spôsobom. Zoberiete si tento plochý pilníček. Ideálne použiť pilníky od Štýlu alebo Husqvarny, Oregon, nejakú proste lepšiu značku. Určite by som neodporúčal tie čínske pilníky, pretože to len v podstate brhlíte a nič to neberie. Takže pilničky nejaké takéto kvalitné. No a v podstate brúsia sa tie vyhadzováky tak, že si položíte v 90 stupňovom uhle na tú reťaz a takto iba krásne a rovno spravíte 2-3 ťahy. Nebrúsime to cez túto mierku, pretože by ste si zobrali v podstate aj materiál z tej mierky, takže tu si dáme teraz bokom. Dal som si kamerku do statívu, aby ste to mohli vidieť. Takže mierku si dáme bokom, môžeme si kľudne zaaretovať reťaz, aby sa nám nehýbala. A takto krásne spravíme 2 ťahy. Môžeme si teraz pozrieť ešte s tou mierkou, teda či to bude dostatočné. A ešte mi tu vychádza, že kľudne ešte jeden ťah tam môžem hodiť. No a v podstate, keď som prvý ten zub prebrúsil 3-krát, tak všetky teraz tie ďalšie zuby treba brúsiť 3-krát rovnakým počtom ťahov. Tak môžeme ísť pomaličky na to. Hlavne takto krásne a rovno.
Takže dá sa to aj bez toho, že by som si tu reťaz tu fixoval. To už je samozrejme na vás, ako sa vám to bude lepšie robiť. No a keď si teda v podstate takto všetky tie vyhadzováky prejdete, tak máme v podstate celú reťaz krásne nabrúsenú a môžeme si ju nahodiť na pilu. Tu som vám chcel ešte ukázať v podstate, tu sa dá úplne jednoducho, stačí len títo 3 šrouby vyskrutkovať a dá sa tu vymeniť kotúčik, ktorý má takúto veľkosť. Myslím, že ten náhradný kotúčik stojí niečo okolo 7 ečok. No a čo teda k samotnej tej brúske dodať? Na záver, ja si myslím, že pokiaľ si chcete brúsenie reťazy urýchliť, tak je to super investícia. Za tú cenu sa určite oplatí. Brúsi to veľmi pekne, jednoducho, takže za mňa určite môžem odporučiť.